Pozdravím vás, priatelia, tentokrát z francúzskeho Marseille, kde sme si prišli vyskúšať prvý čisto elektrický Lexus. Lexus trošku s elektromobilitou váhal, napriek tomu, že ako prvý alebo medzi prvými na svete presol hybridné technológie vo svojich automobiloch, elektromobil prichádza až v roku 2023. No a je to práve tento model RZ450e, ktorý jednoznačne na ceste rozoznáte. Nie od ostatných Lexusov, ale od ostatných elektromobilov. Poďme sa pozrieť najskôr na prednú časť nového elektromobilu Lexus. Nechybajú L-kové LED svetlá, samozrejme je tu Full LED technológia. No a máme tu prednú masku, ktorá mi pripomína model RX, ale čo sa týka veľkosti tohto elektromobilu, tak je to niečo medzi NX a RX, takže je dostatočne veľký. Keď sa pre Lexus elektromobil rozhodnete, môžete si ho vybrať v niekoľkých farebných prevedeniach, dokonca sú k dispozícii verzie, kde môžete kombinovať viacero farieb. V našom prípade však máme teraz čisto bielu, ale zajazdíme si aj na inej farebnej kombinácii. Lexus RZ si môžete dovoliť s 18-palcovými diskami, ktoré máme aj na našej prvej testovačke, no ale môžete si ho dopriať aj s 20-palcovými diskami a samotný Lexus hovorí, že predpokladá, že až 80% zákazníkov si vybere práve 20-palcové kolesa, napriek tomu, že tam bude o kúsok menší dojazd. Keďže ide o čistý elektromobil, nebudete ho tankovať, ale nabíjať. No a nabíja sa presne tu vpredu. Tie dvierka otvárate dotykom, je to trošku zložitejšie. Ja by som už čakal pri takejto prémiovej značke nejaké elektronické otváranie tohto nabíjacieho konektoru. No a samozrejme máme tu aj rýchle DC nabíjanie, ktoré má výkon, alebo môžete toto auto nabíjať výkonom až 150 kW. Osobne sa mi RZ-ko asi najviac páči zozadu. Podľa mňa je to taký najdynamickejší Lexus. Všimnite si najmä úzke zadné svetlá, ktoré sú samozrejme prepojedné, takže svieti celá zadná časť. Nechýba nápis Lexus. No a čo je na tom aute ešte veľmi zaujímavé, všimnite si tento vrchný spoiler. On tu vlastne je aj nie je, tak trošku naznačený. Mne to pripomína také čertovské rožky. A asi kvôli aerodynamike je to lepšie. Keď si sadnete do interiéru tohto elektrického Lexusu, tak tu v podstate budete doma. Ak ste už sedeli v NX-ku alebo RX-ku, tak v tom interiéri sa toho veľa nezmenilo. Máme tu štartovacie tlačidlo vo vrchnej časti palubnej dosky. No a keďže tu máme klasický volant, teda versus klasickým volantom, tak nemáte hneď pocit, že sedíte v elektromobile. To budete mať pocit, až keď naštartujeme a budeme jazdiť, pretože tento elektromobil je vynikajúco odlučnený. Keďže je tu Lexus, najnovší systém, tak tu máme ovládanie cez aplikáciu samozrejme a máme tu obrovský 14-palcový displej, tak ako v ostatných Lexusoch. Čo sa týka infotainmentu, tak tu máme 14-palcový Lexus Link, ktorý už poznáte aj z modelov NX alebo RX. Tá spodná časť displeja je venovaná klimatizácii, mne sa veľmi páči toto efektné ovládanie tých stupňov na jednej druhej strane. No a máme tu samozrejme aj celé menu toho systému, ktoré je také jednoduché a podľa mňa nie je tá obrazovka plne využiteľná. Pozrite sa, vlastne v ľavej časti tu máme ikonky, dobre, že sú pri vodičovi a nie na druhej strane, ale obrovská voľná plocha. Samozrejme, tam vám zobrazí nejaké ďalšie veci, ale akože ten systém podľa mňa nevyužíva plnohodnotne celú tú plochu. No a samozrejme, tu si vieme pozrieť, čo sa týka aj tej spotreby informácií. Máme tu samozrejme obrovskú navigáciu, tá vyzerá perfektne na tom obrovskom displeji. A vieme si tu zapnúť aj web browser. Opäť vidíte to nevyužitie celej tej obrazovky. No a čo sa týka tých nastavení, tak naozaj si pozrieme tú našu spotrebu za poslednú dobu. OK, toto není správne, lebo to auto bolo na parkovisku, takže 130 kWh na 100 km nie je reálna hodnota, o tej si povieme počas jazdy. Do Lexusu RZ450e si môžete dopriať aj elektronické spätné zrkadlo, ale aj panoramatickú strechu, ktorá sa stmieva nie zatiahnutím roletky, ale elektronicky.
Jediné, čo som nepochopil, je rozdelená na dve časti a pritom nie je otvárateľná. Škoda. Čo sa mne veľmi páči, tak v tomto elektrickom Lexuse máte pocit veľkého priestoru. Napomáha tomu samozrejme aj rázvor, ktorý má 2850 mm, takže nielen vpredu, ale aj na zadných sedlách je dostatok miesta. Ale ja mám pocit, že aj ten dizajn interiéru, to spracovanie, najmä výplne dverí, všimnite si, že je to také na prvý pohľad také prázdne, dáva pocit, že je tu ten priestor veľký. A čo je zaujímavé? Viete, že ja milujem svetielka. A viete, že mám rád podsvetený interiér. No v tomto prípade ten interiér, ja vám to teraz nemôžem ukázať, ale verím, že keď budeme toto auto fotiť v noci a budeme mať možnosť ho jazdiť aj v noci, tak si to pozrieme, pretože tu sa projektuje efekt na tieto dvere. Takže svetielka sú tu, ale dokonca s projekciou. A na to som veľmi zvedavý. Čo sa týka tej jazdy, tak naozaj pohodlie si to budete užívať. To už som v tomto videu spomenul. Ale čo sa týka toho dojazdu, tak ten je pomerne diskutabilný. Teoretický dojazd by mal byť viac ako 400 km. Ale keď sa pozerám na reálnu spotrebu, ktorá je viac ako 20 kWh, tak jednoducho na túto hodnotu sa dostanete veľmi ťažko. Keďže máme batériu s kapacitou 71,4 kWh, a máme túto vyššiu spotrebu, tak reálny dojazd bude pravdepodobne okolo 250 až 300 km. Čo si myslím, že je málo. Ale je tu režim Range. Teda máme tu 4 jazdné režimy, samozrejme aj športový, kde si užijete ten veľký výkon, pretože 435 Nm, dva elektromotory, to vás jednoducho vystrelí, asi ste to zaregistrovali, jednoducho v akomkoľvek rozsahu. To je naozaj skvelé, ale pokiaľ sa prepnete do režimu Range, aby ste naozaj dosiahli čo najvyšší dojazd, tak vtedy sa vaša rýchlosť obmedzí na 100 km, teda maximálkou budete môcť jazdiť 100 km, no a obmedzia sa aj nejaké ďalšie prvky, ako je klimatizácia a podobne. Samozrejme, máte tu množstvo prvkov, ako poznáte už z iných Lexusov, to znamená aj ovládacie tlačidla na volante, ktoré môžu meniť funkcionalitu, môžete si priplatiť aj za head-up display, ale čo je zaujímavé, v tomto aute nenájdete priehradku spolujazdca. Priehradka spolujazdca tu nie je žiadna. Jedine, kde si môžete odložiť veci tak, aby boli trochu aj ukryté, tak to je tu v stredovom tuneli, dokonca pod takými roletkami. Prečo je to tak? Pretože tento Lexus má špeciálne vyhrievanie toho interiéru, ktoré je vysoko efektívne. A vďaka nemu by ten dojazd mohol byť vyšší. No ale to sa pri takejto prvej jazde jednoducho odhadnúť alebo vyskúšať nedá, takže budeme sa tešiť na taký poriadny minimálne týždňový test. Priatelia, tak ak ste si všimli, teraz šoferujem budúcnosť. Totižto, škoda, že až v roku 2025 príde takéto ovládanie nového plne elektrického Lexusu RZ450e. Volá sa to One Motion Grip a ja tu mám volant, ktorému chýba doslova nejaká časť. Cítim sa ako v nejakej počítačovej hre a viete aj prečo? Nie len preto, že ten volant vyzerá futuristicky, ale aj preto, že ten volant nemá pevné prepojenie s nápravou. Jednoducho žiadna tyč, je to všetko spojené elektronicky a ja dostávam, dá sa povedať, odozvy alebo aj posielam elektronicky na kolesa. Prakticky s týmto volantom netočíte viac ako do pravého uhla, takže absolútne postačuje táto jeho konštrukcia, ale čo musím uznať, jazdím niekoľko kilometrov, ja odozvu o tej cesty necítim. Prejdem po nejakých hrboloch a tak ďalej. Všetko je jednoducho tak, ako keby som hral počítačovú hru. Obával som sa toho, že ako sa mi to auto bude šoferovať, ale treba uznať, že šoferuje sa to fakt dobre. Akože je to len taký nezvyk, ale toto je asi tá príprava na budúcnosť, na autonómnu jazdu, taký ten predskok toho, kedy už volant možno nebudeme
používať, alebo takýto nejaký ovládač, ktorý sa nám schová a jednoducho na tej diaľnice si už pôjdeme plne autonómne. No ale ak sa toho dočkáte a počkáte si na ten rok 2025, tak ja odporúčam, pretože celé to RZ-ko vyzerá práve s týmto ovládaním oveľa viac futuristicky. Je zaujímavé, že viete, keď si chcete na volante oddychnúť, tak tie ruky si položíte trošku inak, ako je predpísané. V tomto prípade je tu presne na to určená plocha, takže na dlhej ceste rovno robíte len toto. Podľa mňa zaujímavý posed a držanie volantu. Čo je na tomto type ovládanie zaujímavé, že absolútne plne vidíte ten digitálny prístroj pred vami a všetky údaje, neprekáža vám tu žiadna časť toho venca volantu, takže veľmi rýchlo si na to zvyknete. A ešte jedna vec, spolu s natáčaním volantu sa vám natáčajú aj všetky tieto páčky pod volantom, nasmerovky, nastierače. Všimnite si to. Samozrejme, tu máme aj rekuperáciu energie pod volantom. Ak vás zaujíma, aká je tu pohonná jednotka, tak máme dva elektromotory. Ten predný má výkon 150 kW, ten zadný 80 kW, takže spoločný výkon je 230 kW. A ono to na tom aute naozaj cítiť a samozrejme máme tu inteligentný pohon všetkých štyroch koliec Direct 4, ale to zrýchlenie, to je jednoducho nádhera. Oba elektromotory v plnej palbe, to je fakt. Akože preto to budete milovať elektromobil. No ale potom sa to prejaví aj na tej spotrebe, pretože podľa VLTP metodiky by sa mala pohybovať niekde na úrovni 16 až 18 kWh na 100 km. No ja sa tu pozerám od začiatku jazdy, prešli sme viac ako 50 km, máme priemernú spotrebu 26,5 kWh na 100 km. No takto by sme s tou batériou toho teda veľa naozaj neprešli. Čo sa týka batérie, tak tá je Lion a má kapacitu 71,4 kWh. No a čo je veľmi zaujímavé, tak podobne ako Toyota pri BZ4X, aj pri tomto RZ-ku vám deklaruje, že vlastne po 10 rokoch by ste mali mať kapacitu, teda deklaruje. Deklaruje minimálne 70% kapacity batérie, na to dostanete záruku, ale podľa ich výpočtov by toto auto malo mať po 10 rokoch 90% kapacity batérie. A to je naozaj že veľmi dobré číslo. Čo sa týka výkonu nabíjania batérie, tak tam mám jednu dobrú správu a jedno sklamanie. Sklamaním pre mňa, najmä pre mňa je, že maximálny nabíjací výkon z wallboxu je 11 kW. Ja by som už čakal, že by to mohlo mať tu 22, priatelia. Aj my v redakcii máme taký wallbox, aj mnoho z vás si určite kúpi tento výkonnejší wallbox. Dokonca Lexus k tým autám dáva 22 kW wallbox, no ale ten výkon nabíjania je len 11 kW. Naopak, poteší nabíjanie alebo výkon nabíjania na rýchlo nabíjacích staniciach a tam to máme 150 kW. Pokiaľ táto hodnota bude funkčná, čo teda z nejakých skúseností už z BZ4X vieme, že na tú stovku sa vieme dostať, tak tu si zase RZ-ko zaslúži pochvalu. Príjemne vás prekvapí ticho v interiéri. A nie len preto, že to je elektromobil a tak nejako sa to od toho elektromobilu očakáva, ale naozaj tá kabína je od toho vonkajšieho prostredia extrémne dobre odlučnená. Nie je to náhoda, pretože inžinieri z Japonska si dali veľmi záležať na tom, aby to celé vytlmili. Keď som videl, čo všetko riešili, tak naozaj má to byť, alebo teda akože ten efekt je tu, sa tu dostavil. No a to vás poteší možno aj preto, že si tu môžete priplatiť za audiosystém Mark Levinson s 13 reproduktormi. Hrá to naozaj skvelé, takže ak budete mať možnosť, ale viete, ako to s konfiguráciami pri Lexuse, budete musieť ísť, ak chcete tento audiosystém, do tej najvyššej výbavy. Ale ak už tam budete, tak to audio si užívať budete veľmi. Čo sa týka asistenčných systémov,
tak tu máme naozaj všetky pokročilé asistenty, vrátanie aktívneho držania v jazdnom pruhu, mŕtvý uhol, adaptívny tempomat, no aj takú poloautonómnu jazdu. Takže naozaj vás to auto bude chrániť. No a samozrejme, keďže je to Lexus a moderné Lexusy majú aj elektronické kľúčky ILAČ. Aj som to zažil, keď som si išiel zobrať nejaký statív dozadu auta, tak vlastne som zastal, išlo auto okolo, nedovolilo mi otvoriť dvere. Táto bezpečnosť, naozaj ja ju kvitujem a tým, že si kúpite RZ-ko, tak tie kľúčky ILAČ a tento bezpečnostný prvok tu máte a neplatí to len pre predné, ale aj pre zadné dvere. Priatelia, tak to boli naše prvé dojmy z jazdy s Lexusom RZ450e. Je to naozaj poctivý, luxusný elektromobil, čím vás presvedčí tými materiálmi v interiéri, ale samozrejme aj tým moderným vzhľadom. No ak sa naň možno chystáte, ak rozmýšľate nad elektromobilom a možno práve tento elektromobil vás zaujal, tak vedzte, že ceny pre slovenský trh ešte nepoznáme. Nebudeme sa inšpirovať tými zo zahraničia, počkajme si. Po tomto videu, po uverejnení tohto videa by mali prísť tie ceny v priebehu niekoľkých týždňov. No a prvé kusy sa na Slovensko dostanú už v lete tohto roka. Takže budeme jazdiť určite tento elektrický Lexus aj na Slovensku. Takže ak vás zaujali takéto videá, tak budeme radi, ak sa prihlásite na odber nášho YouTube kanála, ak nám dáte like, no a vidíme sa na budúce. Ahojte!